Takže prišla nám klientka, objednala si ošetrenie razovou vlnou. Po vstupnej konzultácii sme ale zistili, že má problém so zadržiavaním medzibunkovej vody. Tento problém je evidentný na celom tele. Takže čo odporúčame? Mohli by sme spraviť kúru razových vln, ale nesplnilo by to ten očakávaný výsledok, pretože klientka nám povedala, že je v procese aj chudnutia a zároveň chce robiť niečo s celulitidou. Rozhodli sme sa teda najprv začať komplexným ošetrením bodysférou, ktorá nám aktivuje alebo podporí lymfatický systém, pomôže nám s tou zadržanou medzibunkovou vodou a potom, kde nám zostane vlastne viditeľnejšia tá tuková celulitida, tak to budeme doošetrovávať rázovou vlnou. Tam už nastavíme potom kúru ošetrení. Takže niekedy sa prihlásite na ošetrenie, ktoré si vyberiete, ale počas konzultácie vám odporúčime a zmeníme tie ošetrenia tak, aby ste dosiahli očakávaný výsledok. Takže dnes máme klientku, ktorá u nás absolvovala 5-krát ošetrenie bodysféru a 4-krát ošetrenie rázovou vlnou. Prečo sme zvolili túto kombináciu? Pretože klientku trápilo v podstate celé telo. Môžeme ukázať najviac asi tieto faldíky, to nazvime. Máme s tým skúsenosti všetky ženy, urobia sa nám tu takéto ryhy. Väčšinou to býva aj preto, že nám tlačí tá podprsenka dole, takže je to úplne bežné, ale je to oblasť, ktorá nás trápi. Plus sme potrebovali riešiť aj celulitidu na zadných stehnách, zádočku v podstate v tejto oblasti. Dohodli sme sa, že začne bodysférou, ktoré je celotelové ošetrenie. Tam sa udialo to, že nám telo krásne pustilo vodu. Teraz keď si pozrieme, tak to telo tú vodu naozaj nezadržiava, je krásne, tá lymfa vidíme, že pracuje. Na nohavičkách vidno, že krásne schudla klientka, ona samozrejme aj cvičila, ale toto formovanie tela sme dosiahli práve ošetrením bodysférou a rázovou vlnou sme už v podstate doťukli tie miesta, kde dostala tá celulitida v podstate tuková. Ďalej klientka prechádza do pravidelnej starostlivosti udržiavacej, kde budeme stále pracovať s celým telom, preto zostávame pri ošetrení bodysféra, pretože sme zistili, že to je v podstate sadlo najviac, rieši nám to problém celého tela a hlavne toho závodňovania, s ktorým ona má problém. Takže toto sme dosiahli a na to, aby sme to udržali, tak chceme, aby tu bola 1-krát za mesiac na tomto celotelovom ošetrení.